Z roku 2009 si vážite ktorý výkon tak najviac? Výkon. Ja si myslím, že tých zapísaných 350 kill drap v Prahe na Svetovom pohári. V Anglicku som skúšal 370, ale tam urobil som, ja som urobil školáckú chybu a tých 370 kill odolalo, ale ja si myslím, že keď sa nič nestane, že sa nezraním, tak tento rok mu to možno bude aj viac, jak tých 370. My sme ešte neprezradili váš vek. Povedzte mi, v akom veku vy dokážete drepnúť 370 kill? V decembri, 11. decembra som mal 46 rokov, čiže tento rok bude mať 47 a to je môj taký, ale ja, takto ešte ja by som povedal. Ja keď som začínal so silovým trojbojom, ja som sa aj vyjadril už viackrát, ja som si napísal na papierik 4 čísla. 350, 200 a 300 a štvrté číslo 850. 350 to je, ktoré by som chcel dosiahnuť. A všetky 4 čísla som už dosiahol. Čiže 350 kg som drepol, 200 som zatlačil a 310 som potiahol. A teraz asi ich budete musieť prepisovať a trošku zvýšiť. Neviem, no uvidíme, no, že čo to... Chcel by som, ale ja hovorím, všetko záleží od zdravia. Lebo do... Ja možno, že mám to šťastie, že v mojom veku som sa dostal do partii alebo k ľuďom, ktorým záleží na tom, aby ten silový trojboj napredoval a vedia, že čo sú to financie a finančné prostriedky, ktoré človek potrebuje na prípravu. Čiže ja minulý rok a tento rok, môžem povedať rovno, nemám žiadne problémy s financiami. Čiže čo poviem, že potrebujem, tak môj ako šéf, alebo dajme tomu riaditeľ toho CVCčka, on mi všetko zabezpečí. Čiže komu by ste chceli poďakovať? Čiže hlavne, zase by som sa vrátil, už sa veľa opakujem, za svoje úspechy vďačím mojej manželke. Lebo keby manželka nebola aká je, tak by som ten trojboj nemohol robiť vôbec. Máme tri malé deti, ona je od rána do večera sama s tými deťmi, čiže mi umožňuje chodiť na súťaže, na sústredenia, venovať sa iným mladým. Takže v prvom rade chcem poďakovať svojej manželke, ktorá mi dovolí ten šport robiť, a potom riaditeľovi Centra voľného času, Janovi Vokovi, ktorý ma oslovil, aby som mu ja išiel pomôcť, a nie, že ja jemu pomáha, ale on pomáha mne, a potom primátorovi Giraltovi a spanovi Rubisovi. To je super, keď niekomu takto pomáhajú cudzí ľudia. Ja by som sa ešte vrátil trošku späť. Skúsme napísať čísla na 4 čísla na rok 2010. Čísla písať nebudem, aj keď mám v hlave, čo by som chcel, ale to hovorím, to bude záležať od zdravia, od zdravíčka, ale chcel by som sa približiť čo najbližšie k tej 400-ke. Nehovorím, že bude 400, ale chcel by som viac ako 350, no a, čo, a v tlaku ísť cez 200 a potom ťahujú takisto cez 300. Takže uvidíme, no, že chcel by som sa približiť v trojboji k 900-ke. Aké je zdravie v 46 rokoch a trojboju sa venujete cez 20, slúži zdravíčko? Zdravie mi slúži, problémy nemám žiadne, ale možno, že to bude aj tým, že tí dnešní mladí, oni chcú byť silní z večera na ráno. Oni v dvojej ťažké váhy 18, 19, 20 roční, príde 30-ka a končia. My tá staršia generácia, nemali sme dresy, nemali sme nejaké tie prípravky, jak majú teraz. Začínali sme s ľahšími váhami, my sme ten šport brali ako zabavu. Čiže ja som možno, že moje kosti šľachy sú zachované, kde sú opotrebované, čiže ja sa opotrebovávam až teraz, po 40-ke. To je skvelé. Skúste pozvať mladých chlapcov do posilky. Prečo by mali prísť začať cvičiť a venovať sa silovému trojboju? Nechcem mladým kázať a hovoriť im, akože, ako hovoria väčšinou, že o drogách, o alkohole a o zabavách. Nariadenie mladým nemôžeme nič. Každý si musí uvedomiť sám, že čo vlastne od života chce. Sú takí, ktorí sa vedú viac hudbe, tancu alebo činkám vo športu, ale ja si myslím, že každý, kto robí niečo, tak robí pre seba, robí pre svoju rodinu, a na prvé miesto by mali dávať svoje zdravie, a potom to ostatné, to je už príde samo. Ďakujem krásne za rozhovor. Dúfam, že vašim mladým sa bude dariť, že alebo na Slovensku budeme mať ďalších skvelých mladých trojbojárov, no a verím, že v najbližšom čase budem robiť rozhovor s nejakým vašim zverencom. No takto, moji zverenci, ktorí tu tak, že dneska ešte akože vyhodnotení neboli, ale v Prahe, moji, akože sme boli na svetovom pohári, tak 4 vyhrali svoje kategórie, čiže prakticky sú víťazi svetového pohára, a z tých 4 dvaja
dvaja, jeden 16, druhý 17 ročný dorastenci boli na mastrovstvá sveta v Anglicku a obidvaja sú majstri sveta v trojboji aj v tlaku na lavičke. No a potom hlavný cieľ pre rok 2010, ako pre mňa ani nie sú tie výkony, ktoré som ja hovoril, že no, chcel by som to, ale hlavný cieľ, ktorý sme si my ako položili pred seba, ja, riaditeľ Centra voľného času a primátor Gilatovek, chceme v decembri, 5. decembra usporiadať ako prvý medzinárodný ako pohár v mládeže v silovom trojboji a v traku na lavičke na Slovensku. Čiže malo by to byť pod zaštitou Európskej svetovej federácie silového trojboja ako GPC. No a uvidíme, no, ako sa nám to podarí. Čiže to je taký hlavný cieľ pre rok 2010. Čo najlepšie je usporiadať tú súťaž, aby to bol odrazový mostík do budúcna a aby hovorili, že áno, boli sme v tých Gilatovciach a bolo tam perfektne. Ďakujem za rozhovor. Držím prsty a nech sa darí. Ďakujem.